Barbara, teraz oficiálne si ťa vyberám do extrémnych premien a dávam ti druhú šancu na život. Ak to príjmaš? Príjmam, jasne, že príjmam. Keď si pripravená, postav sa na váhu. Barbara, tvoja váha je 137,4. Nie, kľudne sa pozri na tú váhu a zapamätaj si to veľmi dobre. Idem za svojim novým životom, doslova, svojim novým šťastím. Veľmi sa teším, strašne sa teším, tak verím tomu, že o rok takto tu bude stať úplne iný človek. Máš 10 sekúnd, poď, hoď ho a šprintuj. Poďme rýchle, poď. Nie, že to. Máš ešte šancu spaliť sa a môžeš ísť najbližším letadlom domov. Neviem, ja som mala od seba väčšie očakávania, že to dám. Viac som si verila. Super, poďme! Nemôžeš to vzdať. Poď! Ježišmaru, mne zle. Poď, ser na to! Zabudni na zle! Zodvihni ju, poďme! Stávaj sa! Poď! Poď!